Zdravím vás, pokračujeme v objavovaní ostrova Koh Chang. Nachádzame sa tu, predo mňou je Kai Bae Beach. Toto je Kai Bae Resort. Tu sme ešte neboli. Majú bazén, no tu stojí asi 50 eur, som teraz pozeral na Google mapách. Máte tu aj takýchto posličkov s autíčkami. Ideme si pozrieť Kai Bae Beach. A dneska by som vám chcel ukázať aj také mestečko. Možno si ukážeme aj niečo z nočného života. Lebo je tu pekná dedinka, plná barov, reštaurácií, krásnych coffee shopov a neviem čoho, masáže, baby sú tu. Tak to si ukážeme, ale tu som nikdy nebol a veľmi ma zaujíma. Aha, tu máme nejaké masáže. Ako vyzerá táto pláž, Kai Bae pláž. Malo by tu byť asi 3-4 rezorty. Sea Cafe, no je to tu pekné. Čiže Koh Chang má naozaj krásne miesta. O, je to taká skromnejšia pláž, ako pozerám. Nie je to taká typická, kde sa dá láhnuť. Ak vidíte pláž, tak napravo, tak odtiaľto, asi tak 100 metrov, je tá dedinka, hej. Tu si pôjdeme ukázať. Tam je asi najväčší nočný život, čo som tu videl na juhu ostrova. Je to tu pekné, ako ho. Vidíte more, kľud je tu priamo na pláži, nie je tu nič rušivé, až na pár týchto kameňov. Tie rezorty tu stojí, tie najzákladnejšie izby, ako som povedal, 50. Tuto je tuším rezort, ktorý má tiež tu niekde bazén hneď. Neviem, či sa mi tam chce ísť v teniskách. Tady to, cez túto palmu. Tam zrejme na nejakom veľkom balkóne bude mať bazén a odtiaľ má výhľad rovno na more. Ideme si to pozrieť a stojí tu noc okolo, ja neviem, 60 eur na noc, to najzákladnejšia izba. Vždy keď hovorím sumu, tak hovorím o najzákladnejšej izbe a v danom rezorte alebo hoteli. Čo je draho na ceste, ktorého poznáte tiež z predchádzajúcich vlogov, ktorý sa niekde zdržal a ja musím prekročiť tento kanoe. Hop. A pôjdeme si to a tu ukázať všetko. Ja sa teším hlavne na tú dedinku, ešte sú tam nejaké pláže, tie si tiež ukážeme. No, tu hore je ten bazén. Ale tam sa asi nebudem vedieť dostať, idem, že by sme išli cez recepciu. A ďalšia taká vec, čo som sa dozvedel, že neviem, či iba na Koh Changu alebo v celom Tajsku není povolené mať súkromné pláže. Čiže každý hotel, čo tu je, to musí byť verejná pláž, čo znamená, že on vám musí sprístupniť cestu na to, aby ste sa mohli dostať na tú verejnú pláž, z čoho vyplýva, že vás musí pustiť, ak sa tam ináč nedá dostať, cez ten ich rezort, aby ste mohli prejsť. Čiže nie je tak v Egypte, že všetci musíte mať oné obojok a všetkých vás kontrolujú. Tak poďme pozrieť bazén. A tu už je veľký bazén. Z tohto zhruba 60 eurového rezortu, ktorý vám ponúka takýto výhľad. A izby tie základné máte zrejme tamto hore. Veľká budova. Podobne som práve počul český pár. Tak nejdeme ich rušiť. Ideme prejsť cez recepciu von. A je to zvláštne. Naozaj veľa Čechov tu stretávam. Čechov a Slovákov. To je recepcia toho hotela. Ja keď som sem išiel, som si pôvodne myslel, že tento ostrov je taká väčšia neznáma pre Slovákov a Čechov, ale zjavne som sa mýlil. Je ich tu celkom dosť. V každom hoteli, kde som, najprv počúvam, či je to ruština, polština? Ne, je to čeština. Takže je tu veľa Čechov a Slovákov. Áno, môžete byť, vidíte, oni si vybrali napríklad tento hotel a myslím, že sú spokojní. Podľa mňa tento hotel je fajn. Tento ostrov je hlavne o oddychu a rezortov a také pekné prírode, ale a môžete vidieť, že tie hotelie a rezorty majú veľmi pekný dizajn. Tento konkrétne má veľmi pekný bar s posedom rovno s výhľadom na more. Páči sa mi tento ostrov, odporúčam, určite odporúčam. No. A my čakáme na dráha, kedy príde dráho. Kým príde dráho, tak poďme to trošku ešte využiť a ukázať si aspoň niečo z tohto rezortu. To je vlastne ten prvý rezort, veľký bazén, zelený bazén, nástená malba a sú balkónové izby, čo je dobré. Tie lacnejšie sú zrejme smerom na druhú stranu, to budú tie najlacnejšie predpokladám. Pre deti tu máte mikrotobogán, ktorý je hneď vedľa kaviárne, čiže keď sa chcete dať kávu alebo si popiť, tak tu nehajte deti, nech sa pošmykajú dokola.
Takže taký roď. Ó, pekná šiltovka. Niekto si tu zabudol šiltovka, nádherná. Takto by som si hneď kúpil, keby tu som videl niekde, že predávajú. Toto je ten výhľad, ktorým sa môžete kochať z tejto kaviárne, ktorá patrí k hotelu. Nádhera, podľa mňa. Presunuli sme sa na druhý koniec tejto pláže. Tu pozerám, že je ďalší rezort, nový rezort. Tam má takéto domčeky, chatky, priamo na pláži. Tuto zrejme boli masáže, ale už sú asi zatvorené. A takto vyzerá Kai Beach z druhej strany. Tam sme boli pred chvíľou v tamtom rezorte. Tu sme na opnom cípe, je tu pár lodí. Sleduje ma to nejaký potetovaný typek. Asi si myslel, že som sem prišiel krádnuť alebo čo. Prenasledujem ma. Tu je na mole. Potánky furt na mňa pozera. A s rozpaženými rukami. No. Tam máte asi nejaký rezort. Ďalší. To je ďalší cip. Tu som vstúpil do niečoho mäkkého. A tam už sú ďalšie pláže. Tam vzadu niekde je White Sand Beach. Možno sa pôjdeme pozrieť tuto na hotel. No. Ešte raz tento typek s rozpaženými rukami. Mestrička. Je to také čudné miesto, nafukovačka, tu je klobúk, tu sú nejaké skútre, hej. Celkom rozbité molo, flašky a tu je ladvinka. Taštička, niekto si tu nehal taštičku. Čudné veci niekedy. A teraz pribehol tajec, úplne prelaknutý. To bola jeho taštička. Zlakol sa. Ajde kontrolovať, či tam všetko má, asi tam všetko má. A tu za mňa je zase ten typek, ktorý ma sleduje, podozrivo, neviem prečo. Predtým, ako sa dostaneme úplne do toho centra dedinky, si pozrieme poslednú takú pláž, čo tu je, pred ktorou, ktorá sa nachádza pred Coral Resort. Na ktorej sa nachádza Coral Resort, čo je koralový resort. Tento resort stojí tiež tak okolo 45-50 eur na noc, zatiaľ ma nejak neoslovil. Vzhľadom na tú pláž kamennú. Pláž, no, tam sa nedá ani nejak moc ľahko ísť dole. Ale možno tu bude to epicentrum zábavy tohto rezortu. Tam už tuším vidím aj nejakú vodu, asi bazén. Myslel som si, že najlepšie je omrknúť tento rezort. Z tejto ruky, ale začína mať kolehy, už sa to, že to padne. To by som asi prežil, by som padol do vody, ale nie moc veľa vidieť z rezort, bazén a palmy po schodoch na ruku. Dráho mi práve napísal, že už je hotový a že ma čaká v tomto tu rezorte niekde. Každú chvíľu by sa tam mal objaviť. Nič, vyzerá to tak, že ja to idem na motorke tam donútra, lebo tuto prechádza cez toto a podľa mňa toto nie je ani ten rezort. Ten rezort, kde je Drago, je možno ešte ďalej. Už vidíte, stojí aj nejaký security. Čo není problém, lebo ja to môžem prísť sa nájsť. Ale je to také čudné. A nie som si istý, či to je hlavne ten rezort. V tomto rezorte by mal byť Drago. Tak vás poďme pozdraviť a už ho vidím. Není tu ubytovaný, on sa tu iba zastavil. Zase bestrička. No hello. Čau. No čo, je tu niečo pekné? Pekné. Oplatí sa tu vidieť niečo? Až tak nie. Nie? Nie. Ideme na ten bazén aspoň? Či? No nič moc. A poďme pozrieť, ukázať, keď tak sme teda tu. Tak teda poď. Zdravá, že ty, že neoplatí sa to možno ani vidieť a mne sa to celkom páči, ako každý tu má fontánku, hej. Bazén a ešte tu idú aj Vianoce, vieš. Oni sú síce buddhistická krajina, ale o 4 dní sú Vianoce. Už aj... To robia pre nás, to je turistov. No, vianočné pesničky a tak, no. A tu je hlavný bazén. Tak poďme ešte ten omrknúť a pôjdeme dneska aj na Walking Street. Niečo možno dáme do tohto vlogu, ale podľa mňa veľa z toho dáme aj na Patreon, lebo to zase bude kategória 18+.
čo YouTube nemá moc rado, teda niektoré veci, ktoré sa tam môžu odohrávať. Akože je to celkom pekné, ale taký stiesnený, úzky, hej, izba na izbe zase. Toto som myslel, že nemá to tak čaro, hajské. No. Natlačené to je. Ani svetla tu je zatiaľ nesvietia, aj keď ich tu mnoho nad nami a aj vedľa nás. Možno večer tu je pekne. A možno je výhľad dobrý z baru, ten má možno... Lebo sú najkrajšie vždy samozrejme pláž, ale zase asi majú najväčší počet bazénov, čo som videl, aj čo sa týka rozlohy, no. Kardány. No teraz uvidíš bazén a povieš mi, či stojí za to, lebo mne tam chýba, pozadí mi tam palmy chýbajú. Palmy, že? A tu ja vidím hneď medvedia vianočného. Dám si tu kávičku 5 eurovú, alebo 4 eurovú. Slnko stále zapadá, problém je, že tam nebudeme mať veľa svetla na tej ulici, kde ideme, ktorá vlastne lemuje toto pobreže, tá hlavná. No a to akože není to až také zle. No ja som bol ešte tuto za rezortom, takže je to fajn, ale také stiesnené. Pozerám, že majú tuto aj pláž, ako? Draho, majú pláž či nemajú? Tak, keď sa to má nazvať pláž. No a tam máme fotografa. Dorazili sme na tú ulicu, ona je akože o dosť dlhšia, ale tak začíname v tejto časti, kde je bar na bare. Môžete vidieť kaviareň, vína, reštaurácie. Je tu aj Walking Street, to som tuším spomínal či nespomínal. A tu vám chceme tiež ukázať. Všetko je krásne zariadené. Vždy, keď som išiel tadyto na skútri, som si povedal, že tu musíme natočiť vlog. Ešte to tu moc nesvieti, ešte sa to pripravuje na večer. Ale vyzerá to podľa mňa fajn, ľudia pozerajú. Pokúkujú, že kto tu, čo tu kameruje, hej. A... Na čo máš chuť? Drávo. Drago. Drávo. Drávo ti ešte nikto nepovedal, ne? Ako? Čo to je? Skoro ma zrazil, hente. Nie sú tu chodníky, to je problém, ne? Ani parkovacie miesta moc. Masáž, heaven, tu máte nebo. Ale je tu travnatý obchod zase. Raz. A my sa blížime k Walking Street. Na tejto dedine máte dokonca aj 7-Eleven. Teraz ideme ukázať miestnu Walking Street, ako to, čo má aj Pattaya. Tu začíname pod lesom, hneď tam naľavo je prvý bar, tu je druhý bar. Trošku na nás pozerajú, že sme zaparkovali, že či sme zákazníci prví alebo nie. Ale zatiaľ nie. Rozmýšľame, že si tu dáme jedno pivo alebo niečo. Vlastne ty nepiješ, draho. Nepiješ? Iba toto idem prvýkrát domknúť. Hello, hello. A babi už vykrikujú, kumujú si vlasy, tu je ďalší bar, tam sú ďalšie bary, tam je hlavná cesta, po ktorej sme teraz vlastne prišli. A tu naľavo a napravo by vlastne mala byť tá naša Walking Street, jo? Neviem, aké budú reakcie na to, že tu filmujeme, alebo na takéto vankuše. Čo to je toto? Ha? Nechceš? Domov, na pamiatku. Povedz im, že večer... Draho zajtra odchádza na Kopangán. Donies oné, Filín, ona bude rada. Do Bangkoku ja nesem darček, nie? No. Povedz pánu Čikom, že večer to tu bude krajší vlog. No, večer to tu bude krajší, ale to bude podľa mňa na Patreone, nie? Tak. Hej, to lebo zase baby budú robiť opuzlé veci a to nemôže byť. Ale už tu cítite tu tie farby, tie stoličky, toto už je SOJ 6 a Walking Street a hello, hello, bary, tieto stoličky. Je to, ja vždy, keď toto vidím, tak už viem, o čo ide, keď toto vidím na ulici, no, tieto ja. Stoličky, hello. Hello, hello. Už ja keď počujem toto hello, hello. Hello, hello, hello. We come later, yeah. Wow. A tak pôjdeme sem, ne? Natočiť vlog dneska, draho. Toto mi pripomína White Sand Beach, kde sme oslovovali 40-ku. Vidíte, tam sa otvára ďalší bar. Iba teraz sa to otvára, kámo. Hello. Hello. How are you? Oh, nice to meet you. Yeah. That's your bar. Yeah. Okay, we come later, okay? Feel good. Yeah. When good, when huh? More action is here, we come later, okay? Okay. Okay. Feel good. Yeah. Okay. If we later. Okay. If we come, you make us feel better, feel good. Yeah. Later. Nemôžeš rozprávať jej toto. Hey. Later, okay? You understand? No English. Okay. Ruhe. Čo povedal? Ty rozumieš trochu po tajsky, ne? Že si špekulant. Hej, špekulant. Later, okay?
Nice motorbike, yeah. Jej bára, ona videla, že ideme okolo, už nás chcela zaťahnuť donútra. Tu sa otvára roleta, jedna, druhá, no, tretia. No ale nemyslíš, že to bol upír? Nechcem povedať. Mala dosť bielý make-up a to môže značiť niekedy aj nejaké... Vyzeral zdravo? No, nemyslím tak upír, ale ja volám týchto upírov, čo vyzerajú ako žena a originál sú iní. Ja a nechcem povedať to slovo, aby som nebol zazneho v tej GTI komunite, tak nazývam to upír. Nie, není to lejďák, to už poznám. To už poznám. Dobre. Tak toto bola celá Walking Street, kámo. My sem prídeme neskôr, ale tam teraz iba baby prichádzajú. Najprv príde tí, čo otvárajú podniky a potom o pár hodín prídu tie, čo tie najkrajšie koriste, teda kusy, nie koriste. Koriste budú až neskôr. Draho si našiel kamarátku. Oh, hello. Ďalšiu peknú máš za sebou. Pozri. Very beautiful girl. Good place, this is good place. Hey. Pekné baby sú tu. Na Patreone dneska budeme točiť túto ulicu, Walking Street na Kočangu. Pizza bola dobrá, stála 280 batov. Jak sme tam prišli, tam bol skoro nikto nebol. Zrazu je to úplne plné. Hneď jak sme odišli, hneď ľudia si tam začali sa dať na naše miesto. S Drahom ideme do tohto pekného baru. Ja si dám asi kávu, lebo ide na mňa únava. Pozerám, či tam je nejaká podoba. Ukáž? Poď vedľa. Nie, srandu je. Ale tu vidíte vianočné stromčeky pre turistov, miesta na turistov, z ktorých ťažia vlastne majú príjmy dobre. Hello, hello. Kde ideme? Aha, tu majú aj živú hudbu, fontánku, OK. Chceš iba kávu vypiť? Iba kávu si dám, no. Už tu mám svoju kávičku, ktorá ma preberá, aby som mohol natočiť ďalší vlog. No a ja sa s vami, nočný vlog, ja sa s vami lúčim z tejto kaviarne spoločne s Drahušom, ktorý vám ozaj na tom nočnom vlogu, čo bude na Patreone, vám viac povieme, jak to dopadlo s Ritou, Jedličkou a aj Fionou, s ktorou sme točili vlogy. Takže ja sa s vami lúčim, my sa vidíme v ďalšom vlogu. Majte sa, čaute. Dobre, ne?